Pešia zóna. Pešia zóna. Zaujímaví hostia, rubriky a k tomu výborná hudba. Popoludnie s aktuálnym spravodajstvom, počasím a dopravou. Kultúrno-spoločenské diania a pozvánky. Pešia zóna Rádia Sever. Ak si myslíte, že posilňovanie a činky sú výlučne záležitosťou chlapov, ste na omyle. Aj ženy by takto mali cvičiť. Dnes v Rádiu Sever o tom, ako sa líši ženský a mužský spôsob cvičenia a ak všetko dobre dopadne, privítame aj hostia. Z Pešej zóny Rádia Sever pozdravuje Paula. Pekné popoludne. Rádio Sever. Rádia Sever, Light and Loud a Blueberry Sky. Keď sa povie slovo kulturistika, možno aj vám príde na rozum Arnold Schwarzenegger a jeho legendárna hláška I'll be back. Tento pán je vzorom aj pre mnohých slovenských kulturistov a jedného máme práve teraz u nás v štúdiu. Host v štúdiu Rádia Sever. Som naozaj veľmi rada, že všetko dobre dopadlo a náš svalnatý host sa vošiel do dverí a teraz môžem privítať Davida Banštajna. Ahoj, vitaj u nás. Ahoj a zdravím všetkých poslucháčov Rádia Sever. Ty si juniorský majster Slovenska v športovej kulturistike, ale poďme si ťa trošku predstaviť. Vždy si rád športoval? Tak ja som bol vždycky také športové dieťa. Hrával som futbal, behával som, proste som sa šantil aj na nejakých prelieskách, proste také hravé decko. A keď si sa napríklad aj od toho detského bicyklíka odpútal, tak kedy si začal cvičiť v posilňovni? Tak v posilňovni som začal cvičiť, keď som mal približne 14 rokov. Začal som cvičiť so svojím starším bratom, ktorý ma k tomu priviedol. Celkom skoro si sa do toho pustil. Čo bolo teda v tvojom prípade tým takým začiatočným impulzom, čo ťa do posilňovne priviedol po prvý raz? Ako si na to spomínaš? Ako každý chalan proste má nejakého toho svojho idola. Väčšinou to je chlap, ktorý je mohutný, svalnatý, tak boli moje pohnutky. Chcel som proste vyzerať ako muž. A máš nejakého takého svojho športového idola? Takých je veľa. Je toho vážne veľa. Tak spomeň aspoň niekoho. Tak už spomenutý Arnold Schwarzenegger, ďalej súčasný Mr. Olympia Phil Heath, ale aj slovenský ako Jaro Horvát alebo Štefan Havlík. No a tento šport ti zrejme úplne prirástol k srdcu a dá sa povedať, že je tvojou každodennou súčasťou? Áno, vstávam pre kulturistiku aj tak, ako aj zaspávam. No, športovec telom aj dušou. A dáva ti cvičenie aj niečo viac, okrem toho, že sa udržuješ v kondícii? Ale áno, hlavne to je, že sa človek tak dostane do takého väčšieho sebavedomia. Jednak sa to odzrkadluje aj v športe, ale aj v osobnom živote, alebo aj možno aj do života iných úspechoch. No, boli obdobia, keď si trénoval nielenže každý deň, ale každý deň aj niekoľkokrát. To bolo vtedy, keď si sa pripravoval na svoju prvú súťaž, myslím pred 2 rokmi. A ako si spomínaš na tie chvíle s odstupom času, predsa len z takého bežného normálu si musel prejsť na dosť prísny režim? Áno, tak bolo to dosť náročné, lebo to bola moja prvá súťaž, takže som ani poriadne nevedel, že do čoho vlastne idem. Vstával som už takmer o 4:30, aby som stihol rané cvičenie. Fíha, tak to muselo byť náročné. No a potom ešte večer silový tréning, čiže a takto, spočiatku sa to dalo, ten mesiac a pol to bolo celkom v pohode, ale už potom, keď už to bolo ten tretí mesiac, už to bolo náročné. No približ, v čom teda spočívala táto príprava na súťaž? Zrejme to nebolo len o trénovaní pozícií, ktoré si potom predviedol na pódiu, to by bolo asi najmenej. Tak najmenej ani nie, lebo možno sa to zdá, že to je také jednoduché, ale je to fakt náročné, keď sa mám takto vyjadriť, lebo v podstate tam človek nemá tej veľa energie na tom pódiu, ale a tak dalo, prežil som to. A čo sa týka napríklad tej stravy, čo si musel zmeniť vlastne, keď sme spomínali, že dosť prísny režim to bol, v čom vlastne spočívala príprava, čo sa týka jedla? Tak najťažšie na príprave bolo, že som si to musel pripravovať na viac dní dopredu, aby som mal všetko zratané, všetky bielkoviny, sacharidy a aj zdravé tuky. A hlavne to bolo obmedziť sladkosti, bol som sladkožrút, teraz už našťastie nie som, neviem, ako sa to stalo, ale... Zvykol. Áno, zvykol som si zrejme a hlavne obmedziť to sladké, no. A boli chvíle, keď si to chcel zabaliť počas tej prípravy, že to bolo nejaké náročné? Ani nie. Takže naozaj si chcel dosiahnuť a tvrdo si išiel za tým svojím cieľom. Áno,
mal som takú víziu, proste vždy, keď som bol už na tom ránom kardiu a proste zatvoril som oči a predstavoval som si, ako kráčam na pódium a proste som veľký vyrysovaný a proste vyhrávam súťaž, tak to ma tak nejak hnalo dopredu. Jasné, treba byť cieľavedomý a na súťaži si vtedy skončil druhý, strieborný, prebojoval si sa na stupienok víťazov aj s kamarátom Matúšom Džúrom, ktorý s tebou denne trénoval a ktorý skončil tretí. Matúš, pozdravujeme ťa. Po roku si súťaž skúsil zas a tentokrát si ju vyhral. To bola veľká sláva však. Áno, tak to bolo, áno. Bolo to, myslím si, že zaslúžené. A Slovensko si išiel reprezentovať aj na majstrovstvá Európy do španielskej Santa Susany. A toto mesto sa označuje ako taký raj kulturistov. Ako si sa tam teda cítil ty? Tak, ako v raji kulturistov. Bolo proste, na každom kroku bol proste nejaký týpek nabúchaný, takže som sa tam cítil ako ryba vo vode. No, nazbieral si aj skúsenosti teda a to je hlavné. A čo sa týka tvojich plánov do budúcnosti, obsahujú aj ďalšiu súťaž? Áno, chcel by som sa pripraviť teraz na jesenné súťaže. Uvidím, ako sa budem cítiť, ako bude teraz forma, už sa tak trošku dávam dokopy, nech sa moc netrápim v tej diete. Uvidím, ako budem mať finančné možnosti, pracovné a všetko sa uvidí. Tak ti budeme naozaj silno držať palce. Ty si mnoho chalanov v tvojom okolí inšpiroval a skúsili tiež súťaž a aj veľmi úspešne. Okrem toho, že trénuješ seba, robil si aj trénera a o tom nám povieš už o chvíľu. Radio Sever je hlas Severného Slovenska. Dnes v pešej zóne na športovú nôtu. Reklama. Dnes v Rádiu Sever cvičíme, a to pod dohľadom juniorského majstra Slovenska v športovej kulturistike. Dávid Banštajn je u nás. Vítaj teda ešte raz. Ahoj. Tvoja láska k cvičeniu sa stala tvojim životným štýlom a aj prácou. Bol si trénerom v posilňovni. Čo bolo teda tvojou náplňou? Náplň trénera je hlavne ľudí motivovať. Stretal som sa s ľuďmi, ktorí proste boli, dajme tomu pri sebe, tak to poviem, a hanbili sa s tým čokoľvek robiť. A práve sa mi zverili takíto ľudia do mojich rúk a snažil som im nanútiť takú tú sebadôveru, že proste, aj keď to teraz v počiatku nejde, pôjde to proste po týždňoch tréningu a proste tak som sa nejak snažil ľuďom pomáhať. A išlo to? Áno, musím povedať, že áno, skutočne sa snažili. No preto sa pýtam, lebo ľudia sa niekedy akoby boja osloviť trénera s tým, aby im poradil a mnohí dokonca kvôli tomu, že nevedia ako na strojoch alebo s činkami cvičiť, tak do tej posilňovne ani neprídu. Čo by si im poradil, ako by mal vyzerať taký efektívny tréningový plán? Tak hlavne by sa malo cvičiť minimálne tak 3-krát do týždňa. Minimálne podotýkam, lebo skutočne ten čas si nájde človek. Ľudia, čo hovoria, že nemajú čas, že prídu z roboty domov a sú zničení, že to im stačilo, tak to sú len také výhovorky. Cvičenie nemusí byť nutne ako nejaká ťažká práca. Stačí tam prísť, trošku sa rozhýbať a človek sa do toho postupne dostane. Teraz ide plavková sezóna a všetci chcú mať pred letom krásne telá, no ale na druhej strane veľa ľudí si myslí, že cvičiť treba iba vtedy, keď chceme schudnúť. Čo si o tom myslíš? No, toto je veľmi mylné, pretože človek by sa mal udržovať ako takej forme po celý rok. Mal by cvičiť nielen, že chcem, áno, teraz idú 2 mesiace, budem mať voľno, chcem sa ukázať na kopalisku. Je to nielen o tom cvičení, ale aj hlavne o zdraví. Takže asi bude pravda, že v zdravom tele zdravý duch. Teraz taká modelová situácia. Už sme sa namotivovali, prišli sme do posilňovne a ideme cvičiť. Aké zásady treba pri tréningu dodržiavať? Napríklad, čo sa týka pitia alebo nejakých prestávok? Tak, prvý dôležitý bod je hlavne dodržovať pitný režim. Ďalej je to tá intenzita toho tréningu. Nemôže človek sa spoliehať na to, že áno, veď som v posilke cvičím a stále nechudnem. Prečo? Keď odcvičím 10 sekúnd a ďalších 5 minút sa rozprávam s kamošmi, tak to nejde. Proste musí tam byť tá intenzita a takéto odhodlanie cvičiť. A vtedy to pôjde. Mnoho chalanov túži, hlavne teraz pred letom, po krásnych sexy tehličkách na bruchu. Môj kamarát teraz kadejako možne zisťoval, ako ich môže docieliť v čo najmenšom čase, ale myslím, že to asi nebude také jednoduché však. Asi to chce nejakú pravidelnosť. Tak pravidelnosť určite, vytrvať v tom, ale hlavne si človek musí uvedomiť, že brucho sa formuje hlavne v kuchyni. To je dôležité. Môže človek machať od rána do večera 24-25 hodín denne, keď takto poviem, ale keď proste bude jesť biele rožky so salamou a neviem ešte s čím, tak proste toho nedotiahne do toho úspešného konca. A čo je teda vhodné zjesť napríklad po tom tréningu, aby sme si tela zase neprepchali nejakými zbytočnosťami? Sladké slivkové knedle to asi nebudú však. No,
Tak tie sú dobré, ja ich mám rád, ale tiež ich nedávam po tréningu. Hlavne mali by to byť kvalitné bielkoviny, lebo práve sval sa skladal z bielkovín, mali by to byť bielkoviny, kvalitné sacharidy, komplexné, buď z ryže, zemiakov, to je tiež dobrá voľba. A čo sa týka toho jedla, je lepšie jesť pred tréningom alebo po ňom? Tak určite by mal človek prijať energiu pred cvičením, takú hodinu aj pol je najideálnejšie. A ešte nám prezrať, ktorú časť tela ty najradšej cvičíš a ktorú najmenej? Čo je taký ťažký tréning pre teba? Tak ťažký, ja som zástanca dosť intenzívneho tréningu, čiže není konkrétne nejaká časť, ktorú by som nerad cvičil, ale ak si mám vybrať jednu, čo najradšej cvičím, tak to bude, mám ich tiež asi viac, takže hlavne hrudník a nohy. A na záver nám ešte prezrať, máš nejaké tvoje obľúbené motto, nejaký citát, ktorý ťa vždy vie tak nakopnúť? Tak mám také dva, ktoré by som mohol teraz povedať. Jeden je od Arnolda Schwarzeneggera, poviem to po anglicky, ako to on povedal. Trust yourself, čiže veriť v seba, pretože človek, keď v seba verí, tak to dokáže. A ešte jedno mám, a to je tiež v angličtine, tiež to preložím. Je to, že fall down 7 times, get up 8, čiže padnúť 7 krát, ale vstať 8. Čiže tak by som to... Takže, milí poslucháči, môžete sa inšpirovať a napíšte nám, ako cvičíte vy. Niekomu z vás dáme lístky do Tatralandie, ktoré venuje zábavno-obchodné centrum Max. Píšte na studio@radiosever.sk alebo 0908 911 001. David, ďakujeme, že si sa u nás v Rádiu Sever zastavil. Držíme ti palce v cvičení, nech ťa nikdy motivácia a sila neopustia. Maj sa krásne, ahoj. Ďakujem.